Viete o tom, že najlepšie si slovnú zásobu precvičíte, ak ju použijete v praxi v nejakej konkrétnej vete? Samoukovia však často naražajú na problém, že nevedia, či taká veta je správna alebo nie. A práve tu nám prichádza na pomoc umelá inteligencia a ChatGPT. ChatGPT zadáme napríklad takýto prompt. Si môj učiteľ angličtiny. Potrebujem si precvičiť frázové slovesá na úrovni B1 v angličtine. Zadaj mi jeden výraz, mojou úlohou je použiť výraz vo vete. Skontroluj moju vetu, či je výraz použitý v správnom význame a veta je bez gramatických chýb, lebo chceme ten feedback. Výrazy mi zadávaj po jednom a čakaj na moju vetu. Ak rozumieš, napíš OK, zadaj mi prvé frázové sloveso. A on teraz dal give up. Ja som napísala I gave up some of my freedoms when I decided to have a baby. Teda vzdala som sa časti svojej slobody, keď som sa rozhodla mať bábätko. Všetci rodičia vedia, že to je veľká pravda. Hovorí, tvoja veta je gramaticky správna. A ešte mi ho aj preložil. Super, teraz mi dal run out of. A ja som we are running out of time. Ale upozornil ma, že tam mám chybičku. V právopise správne má byť running, teda dve n. Takže mi pekne opravil. Ďalšiu vetu mi dal put off. A ja hovorím, napovedz mi, lebo napríklad neviem, že čo toto znamená. A on hovorí to odložiť niečo na neskôr. Dal mi aj nejaký príklad, tak ja hovorím I need to put off my dentist until next week a on ma krásne opravil, že dentist appointment by bolo lepšie, teda nie, že preložím si zubára, ale stretnutie u zubára na ďalší týždeň. Takto si viete krásne precvičiť akúkoľvek slovnú zásobu. Môže to byť aj konkrétna sada výrazov, ktoré mu dáte, ktoré ste napríklad počuli niekde v podcaste alebo v nejakom videu, poznáte ich z nejakého textu a chcete si ich precvičiť vo vete. Hej? Alebo mu jednoducho poviete takto ako ja, že frázové slovesa na úrovni B1 alebo kľudne nejaké pridávne mená, predložky, úplne čokoľvek naozaj, čo vám napadne, alebo aj náhodné slova, urobíte si z toho proste takú hru, že cvičím si slovnú zásobu vo vetách. To dôležité je, že dostanete spätnú väzbu na tie vaše vetičky. No a tip na záver, skúste tvoriť vety, ktoré sú reálne pravdivé o vašom živote. Niečo, čo sa vás týka, niečo, čo je o vás pravda, čo by ste reálne možno aj vyjadrili v tom jazyku, keď by ste sa s niekým rozprávali, tak si tie výrazy zapamätáte ešte lepšie. Ak vás takéto učenie s umelou inteligenciou zaujalo a chcete si to vyskúšať v praxi, tak si dole pod týmto videom určite nezabudnite stiahnuť naše PDF-ko s názvom AI ochutnávka, v ktorej vám ukážeme 3 ďalšie prompty, aby ste si vyskúšali to učenie v praxi.